Igelit, druhá vrstva je betónový cementový potier polosuchý, ktorý sa skladá z cementu, trisovacej peťky a 0,4 piesok. Dáva sa do toho nejaká chémia a myslím, že ešte nejaké chlpy, ktoré to držia pokope kvôli pevnosti betónu. Inak to je všetko. Ďalšia povrchová úprava finálna, to už neviem, aká bude. Kedy ste začali s prácami? Včera, to znamená, že 6.4. A odhadujete to na? Ukončenie. Po veľkonočných sviatkoch zhruba ešte nejaké 2 dni, čiže budúci týždeň. Ste hovorili, že tá plocha bazénu je koľko asi? Okolo 800 m². Traja chlapi to robíte? Alebo Traja chlapi to robíme. máte aj nejakých pomocníkov? Traja. Vlastne tam si zamiešavate ten... Áno, robí sa to dopravníkom. Tam sa mieša tá zmes a to dopravuje sem. Koľko to bude potom schnúť? Vyzretie toho betónu je zhruba mesiac, aby bol vyzretý.